Bartram, z prípravného zápasa pred turnajom prišla prehra s Američanmi 6-0. Ako ste ten zápas videli? Trošku krutá prehra, ten vývoj zápasu mi nasvedčoval. Prvá tretina bola slušná z našej strany. Prehrali sme ju 1-0, ale sme si dokázali tvoriť dostatočný počet šancí. Miesto toho, aby my sme 3-1 vyhrávali, potom sme si vytvorili 3 solové nájazdy. Američania tiež 3 solové nájazdy, z ktorých dali gól. No a v podstate o tomto výsledku, o početnosti gólov rozhodli aj hrubé individuálne chyby hráčov. Jedna hrubá chyba v oslabení a v podstate upadali sme od prvej až po poslednú tretinu v tom zmysle, že šance, ktoré sme mali, sme nedokázali premeniť a naopak super dal góly. To bolo ťažké na psychiku. Tri rozdielne tretiny. My sme mali trošku kondičné resty v závere. A naopak Američania sa rozkočilovali. Dali sme im veľa priestoru. Strašne veľa priestoru sme im dali. A hrali priamo čiaro do brány a s čím sme mali my naozaj pokryť problém hráčov. Čiže asi toľko. Ten vývoj stretnutia z tej tribúny dobre vypadal do 30. minúty. Máte šance z toho pohľadu z tribúny sme mali lepšie šance a vyššie šance. A od tej 30. minúty tí Američania prebrali iniciatívu a skoro do ničoho nás nepustili. Áno, hovorím, že trošku nám ubúdali sily ku koncu zápasu, ale hlavne to bolo aj o hlavách. Množstvo šancí, ktoré sme si vytvorili, sme nedokázali dať góly. Hej. A toto sa prejavilo na myslení tých chlapcov. A tá záverečná tretina naozaj bola v réžii Američanov. Škoda tých dosť vlastných gólov niektorých, lebo také hrubky boli, že my ideme sami na bránu a je strela, zakončenie, je sám hráč pred brankárom a z odrazeného puku je break proti nám a je z toho gól. Američania 3 breakové situácie pretavili do gólov, my 3-4 takisto solové dorážky alebo solové strely, solové nájazdy sme nedali. Tam sa nám nedarilo aj v hre presilovkách. Málo kedy sme sa dostali behom tej presilovky vôbec do útočného pásma. Dá sa to ešte vylepšiť do turnaja? Ale samozrejme, že áno. My sme trošku aj menili zostavu. Nehráme v takej zostave, ako by sme chceli nastúpiť na turnaj od pondelka. Dali sme priestor viacerým chlapcom a tú zostavu sme počas zápasu korigovali, aby sa nám mnohí chlapci ukázali aj v iných situáciách, takže sme ich chceli trošku otestovať. Američania v polke zápasu striedali brankára, potom ešte raz v 53. minúte. Prečo my sme nestriedali brankára? Je to rozhodnutie trénera brankárov. Už máte predstavu o súpiske pre turnaj? Máme predstavu, ideme sadnúť s kolegami teraz a rozhodneme, kto pustí tento tým a kto sa je na turnaj. A kto vás v tomto zápase najviac presvedčil, že si zaslúžil to miesto? Ja by som nebol tak konkrétny, skôr by som povedal, že videli sme veci, ktoré sme trénovali a ktoré vyplývajú z tréningu. Naopak videli sme množstvo hrubok a chýb, ktoré by tam nemali patriť. Je ťažké, po tom týždni, kde sme mali objemové tréningy, hrať s majstrami sveta, nejak alebo ich poraziť, alebo hrať ešte lepšie. Samozrejme, snaha bola. A opakujem, že videli sme tam aj dobré veci, ktoré boli pozitívne a môžeme na nich stávať do budúcnosti. Bolo tam aj množstvo hrubok, ktoré by sa nemali stávať, ale tak to je. Čiže dá sa povedať, že to bola dobrá lekcia pre turnaj? Áno, myslím si, že áno.